Ako prvý sa nám predstaví člen občianskej iniciatívy Zvolen Západ. Je to šikovný študent Gymnázia Ľudovita Štúra vo Zvolene a môj sympatický spolumoderátor Alex Nikol. A to porozpráva nám jeho úvahu, alebo tak to môžeme nazvať, na tému Sloboda a zodpovednosť, Freedom and Responsibility. Takže ja som si teda pripravil úvahu, nie prezentáciu a je relatívne krátky. Určite väčšina z vás videla film Spider-Man. Čo ujo Ben povie o svojej poslednej chvíli je, s veľkou mocou prichádza veľká zodpovednosť. Je to síce iba film, poviete si, ale na túto pravdu často zabúdame. Všetci stále skloňujú slovo demokracia a koľko ľudských, občianských, detských a neviem ani akých práv majú. Zabúdajú však na to, že človek má aj povinnosti. Aby nebolo, že vodu káže a víno pije, tak poviem niečo aj o sebe. 31.12. o 9. hodiny po 1.1. 3. hodiny ranej, kedy sa byt vyprázdnil v priebehu 20 sekúnd, lebo sa blížili moji rodičia, sa u mňa na byte konal byt. Účastníkov tejto divokej a nezabudnutelnej party plnej tínejdžerských nerezkí na 4. poschodí bolo 28. V tomto príbehu však nejde o to, ako dobre sme sa bavili, ale o to, čo nasledovalo. 1.1. 9. hodiny rannej až po 13. hodinu rannou, nie po obednu, som celý inkriminovaný byt upratoval, zmýval, vysával, vetral, čistil, pucoval, leštil a ešte raz upratoval, zmýval a vysával. Stalo to za to. Ide však o to, či som prebral zodpovednosť. A to v plnom rozsahu. A o toto tu ide. O prebratie zodpovednosti. Chcete, len tak človek naozaj chytí život do vlastných rúk. Chcete usporiadať party? Dobre. Ale potom znášajte následky. Keď práve neusporadúvam silvestrovské byty, som skautom. A v prvom bode skautského sľubu stojí, sľubujem, že si budem plniť povinnosti voči Bohu a svoje vlasti. Ale ktoré sú to tie povinnosti voči Bohu a vlasti? Sú to obyčajné maličkosti, ktoré však veľa znamenajú. Sú to dobré skutky. Je to to, že po sebe vyčistíte vece, že zodvihnete smeť zo zeme, že pozdravíte staršieho suseda a podržíte mu dvere od výťahu, že sa usmejete. A práve úsmev je ten jedinečný dar, ktorý ľudia dostali, aby rozveselili svojich blížnych v ťažkých časoch. Nestojí nič a predsa je na nezaplatenie. A práve úsmev pre úsmev je meno bosnianskej organizácie, ktorej skupina sa však bohužiaľ nemohla dostaviť. Napriek tomu vidíme na ich príklade zodpovednosť nielen za seba, ale aj za iných mnohých smerov. Či už v tom, že dali spoľutovaním vedieť, že neprídu, alebo to, že sa im rôzne organizácie a vlády snažia pomôcť v ich ťažkej situácii. Aj čo by sme boli za ľudia, keby sme ich tam nechali utopiť sa a len tak sa prizerali. A o tom je zodpovednosť. O tom je demokracia, lebo len človek skutočne zodpovedný s rešpektom k priestoru iných je skutočne človekom slobodným. Zamyslite sa nad tým, ako málo stačí k tomu, aby sa bolo tak veľa.